Ešte poviem, že máme krásneho Juliana narodeniny. Áno. Môj zlatý. Ja ho mám doma v európskej, alebo v tej international verzii. Vlastne. Ale za mňa je to akože dosť biedná stavebnica, ale asi pre fanúšikov Animal Crossingu, no. To je. Či? Ja také, neviem tomu prísť na chuť popravde. Máme tu epizódu číslo 47 podcastu Brickmig. Ja sa veľmi teším, že sa vrátil sa v poriadku a živý a zdravý a na rozdiel od Aďa, teda bez covidu, bez toho najznámejšieho vírusu sveta. Je tu so mnou Jani. Čau Jani. Čau Gabo. Ako sa máš? Mám sa dobre. Jetlag? Jetlag už je preč, bol minimálny trošku po ceste domov, ale už je preč, už sa nebudím o 3 ráno, už je to fajn. Bol si v Japonsku vyše 2 týždne. Bol. Ako si sa tam mal? Mal som sa tam ako inak vynikajúco. Bol som tam druhýkrát, je to moja obľúbená krajina a rád by som sa tam vrátil. Navždy. A hneď teraz. My si spravíme dneska takú kratšiu epizódku, zbilancujeme Janiho pobyt v tejto krajine, ale samozrejme Lego optikou. Pozrieme sa v krátkosti na to, čo sa za posledný týždeň udialo vo svete Lega, čo sa dostalo do médií, do Lego bulváru a teda začníme, že ako prívetivá je Japonsko krajina pre Lego fanúšika? No, pre Lego fanúšika je prívetivá. Problém, na ktorý Lego fanúšik narazí v Japonsku, je jazyková bariéra, pretože bol dosť veľký problém v obchode sa baviť s personálom a zisťovať, či existuje niečo, čo je špecifické pre Japonsko v Legu, respektíve špecifické pre danú oblasť, nedaj Bože. Ale tak nejak som si poradil translátorom. Funguje to? Funguje to dobre. Mal som pocit aj, že ten personál rozumel, len sa ako keby hanbil rozprávať. OK. Bolo také zaujímavé. Navštívil si 2 Lego Story? Navštívil som 2 predajne, tak prvá bola hneď na druhý deň po prilete v Tokiu. A tam som úplne nepochodil s nejakým špecifickým nákupom nejakej japonskej Lego veci, ale to sa podarilo veľmi dobre v predajni číslo 2 počas môjho výletu a to bolo v Osake. No a budeme spoilovať hneď na začiatku. Ty si aj niečo... tak môžeme. Môžeme, že? Je to také, jasné. Sľubovali sme, veľa som tu o tom hovoril, že bude v tejto epizóde vyhlásená súťaž a že bude a že aj je vlastne. A čo konkrétne, o čo konkrétne súťažíme? Porozprávaj nám. Súťažíme o 2 veci. Jedna je kľúčenka, kocka s potlačou. Vygravírovaná. Nie s potlačou, vygravírovaná s názvom podcastu. OK. V japončine? V japončine a v angličtine. Alebo v latinke teda? V latinke, tak. A druhá je Lego stavebnica číslo 77046. Sú to Juliánove narodeniny z Animal Crossing, ale je to špeciálny retail packaging pre Japonsko. Ja som toto pozeral a vlastne, že nič sa nerobí pre nejakú inú krajinu. Všetko sa robí akože international pre všetkých, ale Animal Crossing urobilo Lego špeciálne japonské verzie, lebo je to asi tam nejaké populárne? Ani až tak nie, ale... Prečo? Tiež neviem úplne ten dôvod, že prečo. Možno... A tak majú viacej gamingových vecí, ktoré sú v Japonsku obľúbené. Neviem, prečo práve Animal Crossing. Každopádne som veľmi rád, že sa mi to podarilo nájsť. A keď si hovoril o zamestnankyni Lego obchodu v Osake,
že chceš vygravírovať niečo, ako si to foneticky musel povedať alebo napísať? Však vlastne latinku si asi napísal. Latinku som napísal, vysvetlil som, že čo to je, že to je v podstate akože Brick a Mike, to relatívne pekne pochopila a bola veľmi zlatá, keď dala v podstate tú druhú stranu, tak mi radila, že oni majú v podstate dve abecedy, ktoré používajú, ale že v tej jednej, ktorej to vygravíruje, že to bude znieť lepšie a že to bude presne to, čo je v zásade názov podcastu v angličtine. A to znie takto nejako, že? Brick Mike. Presne takto. Brick Mike. A to je aj názov dnešnej epizódy a týmto sme to vlastne vysvetlili. Dobre, ako sa môžete zapojiť do súťaže, to sa dozviete nakoniec dnešnej epizódy. Skladal si niečo? Neskladal som nič. Fotoalbum. Nevyplavilo ťa? Nevyplavilo. Dobre, ani mňa nevyplavilo. Bol to náročný týždeň, nielen pre nás, ale pre celú krajinu a vlastne pre celú našu oblasť. Robil som doma normálne prípravy na dážď. Verím. Pivnicu mám takú, že zvonku dvere, schody dole a tak ďalej. To ľúbi vyplaviť. Tak som vyrobil taký rám, prekryl som tým vchod do pivnice, natiahol fóliu, aby to pekne potom stekalo, fungovalo. Zafungovalo? Paráda. Takže super. Pršalo, tak aj ja som skladal niečo. Čo si skladal? Skladal som Lego Harry Potter 76439. To je taká dvojsada, alebo dva domy zo šikmej uličky. Je to Madame Malkin, ona má taký obchod na oblečenie a je to Ollivander, to je ten, čo predáva paličky. Takže to som skladal. Kúpil som si to už dávnejšie. Bolo to v akcii v nejakom obchode a teraz som zbral, že prišiel ten čas, tak som si to dal dokopy. Super. Ak by ťa to zaujímalo, môžem dať také nejaké krátke review, ktoré sa deje. Je krásna, farebná, to sa mi vlastne na nej páčilo. Je to šikmá ulička, niečo v zmysle toho veľkého setu, ktorý bol Harry Potterovský, ale zase taká menšia. Je to v podstate nejaká 8+, 9+ sada, čiže určená pre deti. Klasika, papierové sačky. Ale bol tam jeden weird moment, kedy v papierovom sačku 3 bol vložený malý plastový sačok s malými kockami, čiže plastový sačok bol v papierovom sačku. Ale v pohode. Nálepky, primerané množstvo, všetko OK. Pekné živé farby, veľa nových kociek, páčili sa mi také klobúky, ktoré mali tie figurky, úplne nové kocky, fialové okno, paličky, 12 balenie paličiek tam bolo, tých magických, lebo ten Ollivander, on ich má vlastne vystavené tam v predajni, tak B2 paličky. Aj my sme dneska videli paličky. Videli sme, veru. Lebo kto sleduje sociálne siete a pozrel si už storku na našom profile BrickMic Official, ktorá asi v momente, keď tento podcast počúvate, už nežije, ale ak ste to náhodou stihli, tak sme boli sa pozrieť v Lego Store vo Viedni a už tam mali Pharrella Williamsa, tú sadu Over the Moon. Neodolal som. Nedivím sa. A zavialo nás to aj do predajne, kde predávajú merch, lebo moja dcera ide na nejakú Harry Potter oslavu a potrebuje nutne paličku, takú tú repliku, takže to sme kúpili. No a ináč veľmi pekná sada, veľmi som sa z nej tešil, veľmi to pekne pasuje aj ako scale k tým zámkom, respektíve k tomu Hogwarts, čo je taký modulárny, alebo aj toto je takým svojím spôsobom modulárny, že to má z boku piny. A potom je druhá sada, ktorá má nejaké zvyšné ďalšie dva domy, takže nevyhnem sa tomu. Budú chýbať. Nebudú. Určite nebudú a doplnia sa. OK.
V tom Japonsku videl si Lego ešte aj niekde inde, alebo v podstate akože nenarazil si, chodil si aj po obchodiakoch, hej, a... Vieš čo, videl som, a teraz keď o tom hovoríš, ale bolo to už zatvorené, keď sme tam boli v Osake pri akváriu, bola vyslovená nejaká Lego výstava a tuším, že to bolo buď morských, alebo zvierat urobených v obrovskom scale. Ale bolo to zatvorené, takže sme len prešli okolo. Ale mimo tých obchodov to bolo jediné Lego, s ktorým som sa tam stretol. Tebe sa podarilo dostať nakoniec, hoci si to nemal pôvodne v pláne, respektíve mal si to v pláne, ale mal si nedúfal, pláne, že nedúfal ale sa ti podarilo do Universal Studios Japan. To je nejaký zábavný park. Áno, je to zábavný park tematický, ktoré vlastní Universal Studios. Presne tak. Tam nebol závan Lega? Žiadny? Absolútne žiadny. Bol tam závan všetkého, ale nie Lega. Hej, lebo to je zvláštne, keďže tam je svet Harryho Pottera, je tam svet... Jurský park tam bol. Mimoni tam boli. Všetko, čo ide všetko, okolo čo Lega. ide okolo. Super Nintendo, konec koncov, tiež ide aj okolo Lega už. No. Aké bolo toto? Bolo to úžasné. bol to fakt skvelý zážitok. To Universal Studios je obrovské. A za mňa, keďže som veľký fanúšik Nintendo, tak absolútne najkrajšie bolo, keď človek prejde takým tým zeleným tunelom a vôjde do toho super Nintendo sveta, Super Mario sveta, tak chvíľu má naozaj pocit, že je súčasťou tej hry tam. Bol to veľmi, veľmi silný zážitok. Cool. Dobre, v každom prípade, ak by ste mali, milí posluchači, nejaké otázky cestovateľského charakteru smerom na Japonsko, môžete písať, ale nielen cestovateľské, ale akékoľvek. Na naše známe kanály, či už správou priamo na Facebooku cez Messenger, alebo Instagram Messenger cez brickmic_official profil, alebo aj e-mailom na podcast @brickmic.com. Tak, a my ideme budúci týždeň do Billundu. Ideme bez teba. Takto si sa sám rozhodol. Tak, dobrovoľne. Nie pod nátlakom. A pozrieť, čo tam je nové. Pred našim odchodom takto o týždeň vyjde ešte jedna epizóda. Prečo o tom hovorím, poviem viac aj v súvislosti s tým, ako sa dá vyhrať to, čo si nám priniesol z Japonska. Fajn. Pozeráme sa v krátkosti na to, že čo sa tento týždeň udialo a čo sme sa dozvedeli a internety na nás vypustili v oblasti Lego alebo zo sveta Lego. Je vonku seriál Lego Star Wars Rebuild the Galaxy vonku na Disney Plus od minulého týždňa, tuším niekedy. Ešte som to nevidel. Teším sa, že teraz tento víkend si to nejakým spôsobom pustím. To si asi pozriem aj ja. Sú to také nejaké 20-30 minútové epizódky, taká tá klasika Lego seriálov a vlastne dá nám to odpovede na všetky tie otázky, ktoré súvisia s tými zvláštnymi Lego Star Wars setmi, ktoré prišli nedávno na trh, ako napríklad ten Dark Falcon, hej, alebo ten mashup X-Wingu a toho TIE Fightera. Hej, a všetky tieto rôzne Lego obskúrnosti, ktoré... Nevieš úplne náhodou, že či je každá epizóda separátny rebuild, alebo to je jeden rebuild a v rámci tej témy sa nesie je to podľa mňa seriál, ktoré epizóda jedna nadväzuje na druhú, ako kebyže. OK. Si myslím. Uvidíme. Neviem, či sú to samostatné epizódy, alebo nie. Uvidíme. Som zvedavý viac k tomu, aké mám dojmy, z toho poviem zase o týždeň v podcaste. No a keď už sme pri Star Warse, tak bol ohlásený nový UCS set, Ultimate Collector Series. Zrovna dneska som ti hovoril
v Lego obchode, že bol tam malý Lego set takej toho skifu a Sarlacc zo sveta Star Wars, že aha, tento Lego set mám z roku nejakého 2010-11 a teraz je v reedícii, no ale teraz vychádza v podstate ten tá Jabbová plachetnica, alebo ako by sa to dalo nazvať, ktorá bola vyobrazená, alebo v podstate sa toto plavidlo, vozidlo, čokoľvek už to je, vyskytlo v epizóde 6. Návrat Jedia. Áno. A je to v podstate takéto vznášadlo, na ktorom sedel Jabba the Hutt a pozerali sa na to, jak idú hádzať Luka Skywalkera do tej diery, kde žije taká nejaká piesková príšera, áno. Ktorá sa volá oficiálne Sarlacc. No a táto sada vyjde von, alebo teda do obchodov 3. oktobra a bude stať 500 €. 500 €. 3942. 11 minifiguriek, medzi nimi aj Jabba. Jabba je veľký. Je to veľká minifigurka. Cena za kocku je niekde na úrovni 12 až 13 centov tým pádom. Tá samotná loď sa dá otvoriť, sú tam tie scény, zábery z filmu vo vnútri, jak je tam princezná Leia v tých reťaziach a R2-D2 obsluhuje a roznáša drinky, hej. Takže pre fanúšikov UCS pripravte si peňaženky a príde nová sada. K nej sa bude v krátkosti dodávať aj GVPčko. To má číslo 40730. Je to model svetelného meča, respektíve tej rukovete svetelného meča Luka Skywalkera z tej konkrétnej epizódy. OK. Hej. Väčšinou sa po týchto GVPčkách, ako tieto rúčky svetelných mečov už zo párkrát boli nejaké, vždycky sa potom zaprašilo strašne. Je to veľmi populárny item a má to mať 145 dielikov, potlačenú takú nejakú plaketu. No a bude sa to predávať alebo bude sa to prikladať k tomu novému UCS-ku a bude sa to prikladať, kým im vystačia na to zásoby, ale ja predpokladám, že to bude pár dní a potom bude koniec. Hej. Tiež teda od 3. októbra. A veľká vec vyskočila na mňa niekde na sociálnej sieti, že Lego a Formula 1 ohlásili veľkú spoluprácu od roka 2025 a proste budú vydávať F1 oficiálne licencované sety. Akože doteraz tiež vychádzali rôzne formulky, menšie, väčšie, Speed Champions alebo Technique, ale nikdy si tam nemal tú licenciu F1. Vždycky si tam mal akurát tú automobilku, aj Mercedes, McLaren, Ferrari a tak ďalej. Ale nikdy to nebolo spojené priamo so značkou alebo teda s tým logom Formuly 1 a teraz to už tak bude. Hej? Takže uvidíme, čo to bude, ako to bude. Budem to dôsledne sledovať, pretože mňa formula zaujíma, aj keď ju tak veľmi často nesledujem, ale ten technologický vývoj, ako sa tie auta menia, to si pozriem. Ten pretek samotný už pre mňa nemá také čaro, ako mal kedysi. Takže to je nové a ešte sa stala taká vec, že Lego tento týždeň vypustilo takú survey pre insiderov a tá survey sa týkala toho, že chcete ešte vôbec papierové návody? Manuály? Vieš, čo sa stalo? Hovor. Internet vybuchol a museli ju za pár hodín stiahnuť. No, lebo
toľko hejtu, koľko sa v krátkej dobe vznieslo na adresu Lega od tých ľudí, ktorí vlastne tú survey dostali, tak to som ešte asi nezažil. No. Tak teraz podľa mňa si kúšu nechty a veľmi rozmýšľajú, že čo s tým. Čo s tým ďalej, no. Ako chápem jednak finančnú úsporu, čo sa týka tejto výroby tých návodov. Je to strašne veľa papiera, stojí to prachy a ešte aj vlastne tam nejaký ekologický aspekt. Jasne. Úprimne, ja v poslednej dobe skladám pomocou tabletu alebo na monitore počítača. Je ti to pohodlnejšie? Je mi to pohodlnejšie. Hej, fakt, že sedím, mám veľký monitor, slepnem. Aj to je jeden z aspektov. Na veľkom monitori si otvorím to PDF-ko a len si preklikávam na klávesnici Next Page a tuto to mám rozložené a osvetlený ten stôl zhora a je to super pre mňa, ale moje deti deti sú také, že hovorím im, že pozri, však tu si to na tablete otvoríš a takto si ťukáš. Ne. Zobere ten papierový manuál a ide podľa neho. Hej. Takže koľko ľudí, toľko chutí, v tomto prípade môžu byť iba dve. S papierovým návodom alebo bez neho. Kľudne nám napíšte, že aký je aj váš názor na toto. Tá survey, alebo tá ako sa to po slovensky? Dotazník, hej. Anketa, ona bola relatívne krátka, mala proste 8 otázok a napriek tomu akože docela priamočiare a aj tak ako... ale backfirela. Úplne. No a teda posledná vecička, ktorú som zachytil, je, že X-meni majú dostať sadu veľkú, D2C set, teda Direct to Customer s číslom 76294 a má to byť ten veľký X-menovský dom. Xavierov, tá škola, áno. Alebo ako sa to volalo. Áno, jeho škola. 10 minifigúrok to má obsahovať, 18 plus sada a 3000 plus dielikov, cena niekde na úrovni 330 eur sa predpokladá, že bude. Takže toto v podstate je taká šuškanda od 1. novembra. To znamená, asi to bude posledná sada z tej dávky predvianočnej. Aby sa vedeli pekne pripraviť. Takže nie je to už tak ďaleko, tak podľa mňa už to bude aj oficiálne o chvíľku. Majú tam byť figurky profesora X, Jean Greyová, Storm, Cyclop, Wolverine, Magneto, Rogue, Gambit, Iceman a Bishop. Pekne. Máš rád X-menov? Mám veľmi rád X-menov. OK. Takže videl si aj posledného Deadpoola. Samozrejme. Dobre. Už som sa dlho tak dobre nebavil. Hej, bol to zábavné, no. Akože môj syn, keď už to môžem povedať, že ty, keď budeš mať vodičák na auto. Až potom. Takže, dobre. A dostávame sa k záverečnej časti. Dneska tak sme spláchli takú kratučku alebo kratšiu epizódku. A konkrétne k časti, ktorá sa týka toho, ako sa môžete dopracovať k tejto úžasnej výhre. Japonská edícia Sady 77046, Julianová narodeninová party a unikátny prívesok na kľúče, zlatá kocka, vygravírovaná s nápisom Brickmic. Je to zberateľský item. Nevyčísliteľné hodnoty. Sú na svete iba 2 kusy a jeden môže byť váš. Že tieto dve veci môžete vyhrať, ak teda správne odpoviete na otázku, že musí byť aj odpoveď a inú otázku sa spýtate. Že vlastne výhra je podmienená 2 úlohami. A to konkrétne teda následovné. Čo je po japonsky vygravírované na tej kocke? Môžete si pomôcť aj nejakým translátorom
kocka bude odfotená ako post na našom Facebooku a na Instagrame, takže hoci kedy si to môžete pozrieť, stiahnuť, rozlúštiť japonské znaky. Takže toto je prvá úloha. A druhá úloha, nie je to A alebo, ale nie je to tak alebo, ale je to A. Musia byť splnené obidve podmienky. Musíte nám poslať nejakú peknú a zaujímavú otázku zo sveta Lega. Niečo, čo by ste chceli zistiť, niečo, čo vás zaujíma a chceli by ste sa spýtať a my sa na to pokúsime nájsť odpoveď a tú otázku nám zase môžete posielať spolu s odpoveďou prostredníctvom správy cez Facebook Messenger alebo cez Instagram Messenger alebo aj mailom ešte raz na e-mailovú adresu podcast@brickmic.com. Super. A takto o týždeň, keď budete počúvať ďalší Brickmic, my budeme práve v Billunde a práve preto to spomínam, že vlastne vaša otázka sa môže týkať aj tohto, ak by vás zaujímalo niečo, čo sa v tom Billunde deje. My vlastne žrebovanie a odpovede na vaše otázky budeme dávať do epizódy, ktorá vlastne vyjde práve po našom, takto o 2 týždne, hej, keď budeme už naspäť doma a budeme vám vedieť to zodpovedať adekvátne. Takže toľko za mňa dnes. Janko, ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem, Gabko. Vítaj späť ešte raz v už dnes slnečnej Európe a počujeme sa opäť na budúci týždeň. Prajem vám pekný víkend a pekné skladanie. Ahoj. Ahojte. Lego a názvy produktových rád Lego sú ochrannou známkou spoločnosti Lego Group, ktorá žiadnym spôsobom nesponzoruje, neautorizuje a ani neschvaľuje obsah tohto podcastu.